Milí rodičia budúcich druhákov, volám sa Bohuž Levko, som Salesián, správca Dubnickej farnosti a dovolte mi, aby som sa vám kratučko prihovoril aj takouto formou. Hoci vaše deti spolu s vami začnú prípravu na prvé sväté prijímanie až v 3. ročníku, už počas tohto ročného adventu im na hodinách náboženstva cez adventno-vianočné aktivity chceme dať do povedomia, že na ďalší rok začnú túto prípravu. S tým súvisí aj pozvanie, ktoré vám chcem tak venovať a pozvať vás, aby ste vo vašich rodinách sa viac zapojili do rodinnej modlitby. Našli si každý deň taký kvalitný, pekný čas na osobnú modlitbu. Nemusí to byť dlhý čas, ale nie je to, odporúčam, každý deň na chvíľu sa s deťmi spolu modliť. Poďakovať Pánu Bohu za prežitý deň, alebo mu zveriť ten, ktorý nás čaká. Poprosiť ho, odprosiť ho. Môžeme sa spoločne modliť modlitbu Pána, Oče náš, zveriť sa nebeskej Matke, jedným zdrávasom. Prajem vám, nech aj každodenná modlitba v rodine môže byť už teraz vašou takou intenzívnejšou prípravou na prvé sväté prijímanie vašich detí, ako to zvykneme nazývať, na ich sviatostný život. Nech my dospelí sme príkladom živej, každodennej, takej autentickej viery. Prajem vám pekné, požehnané leto a verím, že sa zapojíte aj do tejto každodennej aktivity, do každodennej výzvy modlitby v rodine. Je to pozvanie adresované vám, keďže práve v rodine ste vy, rodičia, takými prvými svedkami viery pre vaše deti. Prajem vám, nech sa tejto peknej, hoci častokrát aj neľahkej úlohy, s takou odvahou zhostíte.